No tu je teraz babka s malým vnúčikom, s Alexandrikom. Teraz sa napapal a mami ho zobrala, aby ho odgrgla a zmielila ho. Takže toto je náš rituál, vždy po jedení, takto on chvíľku sedí, pozerá sa, potom si odgrgne a potom ide na druhé prso. Že teraz ona ho zobrala, pretože ja idem do práce, tak už tu testujeme rituál, ktorý sa tu bude diať, keď bude dostávať fľaš. Takže zatiaľ proste sedí, leží a pozerá sa. A ty čo na to, mami? No, to je naše zlato. Uvidím. No za týždeň už proste idem do práce na plný úväzok, tak teraz idem len na pár hodín, takže uvidíme, že jak to dopadne. Mám ma pripravené na točené mlieko. Ťažko pracne vydobité v noci, po nociach väčšinou z mojich prs. Tak uvidíme, že jak to dopadne. Tak ešte ideme. Ahoj. Díva sa na nás a ukazuje nám tu niečo nemravného týmto prstíkom. To robí vždy, mimochodom. Ideme. Teraz si zazýva. Zazýva si. Joj, to je dobré. Dobre. A ideme. Ahoj. Ahojte.